Vítame vás v stánku Yamaha, v ktorom sa pozrieme na zopár dôležitých noviniek pre rok 2019. Hneď prvá, ktorú tu máme, je 700-kový Tracer vo verzii GT, ktorý prichádza po vzore 900-kového GT. A už samotná prípona GT hovorí o tom, že je viac zameraný na cestovanie. Nájdeme tu dva bočné kufre, lepšie sedlo, vyššie plexy, trošku pozmenenú ergonómiu, aby sa vám lepšie cestovalo. No a my sa na 700-kové GT tešíme. Verím, že si ho vyskúšame už čoskoro a prajeme mu veľa úspechov. Ďalším GT-čkovým modelom je Niken GT. Dostal tieto bočné kufre, to sú také textilno-plastové, také mäkké. Ale konečne vyslyšali zákazníkov, ktorí hovorili o tom, že Niken potrebuje verziu GT, pretože si nemajú kam odložiť veci. Tá pôvodná verzia nemala možnosť bočných kufrov ani zadného. Takže toto už je vyriešené. Dostal Niken zároveň aj väčšie plexy, takže oveľa lepšie sa na ňom bude cestovať. No a Niken, nemusím ani veľmi spomínať, že je trojstopové vozidlo, to znamená, že má vpredu dve kolesá, ktoré sa normálne naklapajú do zákrut ako na normálnej motorke. Ďalšími 2019-kovými novinkami z dielne Yamaha sú 125-ková IZF a trojková IZF. Normálne veľmi slušné trojkilo, ktoré sa dá naložiť aj do rejsových komponentov a veľmi dobre sa s tým jazdí potom aj po okruhu. Parádnou chuťovkou v stánku Yamaha je aj R1 od Maso Racingu, ktorá jazdí Endurance Cup aj u nás na Slovensku, alebo respektíve svetový šampionát Endurance. Je to perfektne naložená motorka s takými komponentami, ktoré nenájdete ani v superbajkoch, práve preto, že oni musia mať napríklad rýchle zastávky v boxoch, čo vôbec na superbajkoch neriešia. A je mega naložená. Maco je aj úspešný. Všimnite si tieto komponenty, to sú rýchlo upínaky na predné koleso, aby mohli rýchlo vymeniť predné koleso. Ďalej sú tu bežné rejsové veci. Ale čo určite nie je bežné, to sú tankovacie otvory na rýchle tankovanie a samozrejme potom aj zadné rýchlo upínaky. Veľmi parádny stroj, perfektne naložený a mega rýchly. V máji sa jeden diel EVC-čiek, to znamená Enduranceu, pôjde aj u nás na Slovakia Ringu, kde uvidíme určite aj Maca. Držíme mu palce a nesmierne sa tešíme. Bude to už tretíkrát a ja osobne sa neviem dočkať, kedy tam prídem.